Čaute ľudia, vítam vás z môjho nového videa. Dneska si ukážeme, ako strieľať sliepky, aby nepreskakovali cez malý plot. Tak prvé, čo potrebujeme, sliepku ukludniť a zobrať si ju. Potom si zobrať nožnice a dať si ju do správnej polohy sliepku. Keď máme potom krídla rozprestrené, slepačie, tak treba potom ju chytiť a začať strihať. Keď mám sliepku chytenú, tak postupne ju začnem od spodku strihať. A nie je moc hlboko, aby zase jej netiekla krv. Strihame iba jedno krídlo, aby zase sliepka, že keď vyskočí, tak ona bude smerovať iba do jednej strany, lebo jedno krídlo má dlhšie a jedno kratšie. Ju to neboli, takže jej to nevadí. Len jej tak pomôže, aby vám nevyskakovala von. Napríklad teraz som už ostrial krídlo a teraz ju iba zoberiem. Jedno krídlo má dlhé a druhé má normálne krátke. Takže keď napríklad sliepka chcela by skočiť, toto jej nevadí, čo jej teraz urobím, iba ju z takej malej výšky hodí, tak ona sa proste otočí do tej strany. Napríklad, ju tak natočí a potom keď vyletí, tak narazí do toho pletiva a netrafí sa. A tam dole peš sa snaží chytiť sliepky cez plot. Takže takto by ste mali strihať sliepky, aby ich to nebolelo. A perie tu môžete nechať, to sa rozloží a nebude to vadiť. A kohúta nebudem strihať, lebo on je ťažký, takže ona nevyskočí. On iba dole len tak skočí. Ale hore nevyskočí. Tak vysoko. On maximálne vyskočí len približne nejak tak. Len potade to. Viac nevyskočí. Ale sliepka je malá a proste ona vyskočí aj potadiaľ. A to akurát je také veľké pletivo. Takže tak. Nechápe, že čo sa deje.
A tu je ešte môj psík. Tak a teraz si ideme nakrmiť vtáky, ale nie tie moje, ale divoké. Stačí. Aby mali na zimu. To stačí. Pomiešam a idem to do lesa dať. V lese mám takúto budku, ktorú som si vyrobil a teraz mi tam idem nasypať. Ešte minule som im tu dal aj chleba, len teraz nemám po ruke suchý chleba, tak im dám kukuricu so žitom. Toto im stačí. To oni zožerú. Ale toto iba sliepkam vysypem. Tak toto by bolo asi z tohoto videa všetko. Tak. Tak asi čaute. Teraz len taký plus. Tak, ale ešte si ukážeme, že keď máte napríklad ku svojim sliepkám alebo aj hociakému inému zvieraťu zlý prístup a že chodíte po blate, tak si môžete napríklad ako my zohnať drtené drevo. Teraz je mokré, ale keď sa vysuší, tak to zabraňuje k tomu, aby sa tam dostalo blato a zakrýva to blato. A teraz si to ideme rozniesť ku našim sliepkam. Tak, som tu. Napríklad tu máme k sliepkam zlý prístup, lebo všade tu je blato. Tak proste iba si to tu roznesiem. Tak a môžeme ísť na ďalšiu listu. Posledná lopata. A som si to tu tak pekne rozhrnul. A teraz sa nelepí blato. Je to veľmi dobrá stratégia, ako si nezašpiniť nohy. Takže už som si to dorobil a už to tu vyzerá takto. Oveľa lepšie, ako keby ste tu mali mať blato. A teraz už iba normálne. Tu sú napríklad vyschnuté a tu sú ešte mokré, ale normálne idem, aby som si nemusel zašpiniť nohy. Prídem, otvorím
a môžem ísť. A v lete sme to tak zrobili, že aby v tom foliači nebolo zima, či teplo, tak proste iba, že zoberieme tieto dvierka na leto, otočíme ich, tak, a tieto pustíme. Takže oni ostanú tak, ale nevyskočia. A kvôli tomu som ich aj strihal, že aby nevyskočili tu hore. Lebo nie je to až také vysoké. Tak. Čaute ľudia a dúfam, že ste si video užili. A pomôže vám to k vašemu staraniu.